Zadanie bolo napísať niekomu, koho pre niečo fakt obdivujete. Poviete nám, koho ste si vybrali? Antona Vincenta. Toho diktátora? Vďaka školskému projektu obdivujem jeho štýl. Si nájde nového kamaráta. Je tu frakcia rebelov, ktorí chcú zvrhnúť moju vládu. Vincent, silný muž tretej generácie, sa ešte stále nenašiel. A skutočná revolúcia. To ste vy? Sa môže začať. Potrebujem teba. Vy zasa iné oblečenie. Toto som ja. Mami! V pohode, mami, nie je to nejaký pedofil. Je to diktátor. Je to hrozný človek. Veď to je môj učiteľ sociológie. Prepáčte, mal som nesprávneho muža. Drahý diktátor. V pondelok o 20:25 na Pluske.